Dobre, ja mám spustené. Dobre, ja mám spustené teraz. Čaute sa. Čaute sa. Čaute sa. Dobre, Scarlet and Violet. Haha. Takže, sekundu? Sekundu. Sekundu. Pardon. Dobre, ideme to otvoriť. Ktorý chceš? Fialový. Fakt? No, Nie, červený. Dobre. Nesnášam červenú farbu. Tak daj, ja ti nahám môj krásny fialový. Nie, nahaj si. Dobre. Ja mám rád fialový. Ja viem. Ty ja rád fialovú. Áno, ja mám rád fialovú farbu. Števko má rád fialovú farbu. Áno, mám. Števko. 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 Moje meno je nikto. Moje meno je Števko. Au, dačo ma tam píchlo. Raz, dva, tri, Števko pre teba. Raz, dva, tri, Števko, trhaj tu. Ten krajčatý. Kráčatý? Krajčatý. Kraj. Čo to je, čo to je? Pliers gujde. Parády. Keď to ukradnete, tak to Pliers gujde. Toto budú nejaké, Sú nejaké nové. To sú také nové. Obaly. Obaly. Dobre, ja som dala dole iba Dobre, plast. plast. No, Ó, krásne. pekný je, že, čačaný. Krásny. No, ja som zvedavý, čo to môže padnúť, Počkej, máte si kúknuť? lebo som taký, netrpezlivý som. Aha, takže tu máme zlaté karty. Miraidon. Koraidon zlatý. Exka nejaké. X-karty. Viete čo? Jedna spolužiačka má takú energiu, ktorá je zlatá. No, a toto je čo? Paráda. Tieto máme. Tieto by sme mohli mať. Tie sú z vrchnej. Moraidon, Koraidon. Aha, prepáč, ak ti do toho Pohode. dúfam. Ja len tak. A toto ma zaujíma. Aha, toto sú tie X-karty. Aha, Arcanide X, Gyarados X, X-ky, kadejaké X-ky sú tu. Trenéri. Ó, Drowsy, pozri, aký pekný. Ej, Bisťu. No. No, uvidíme. Dobre, som zvedavý. Takže, šabidi. Novinky. Novinky zo sveta. Scarlet and Violet. Tak už otváračky dáke. No, to sú tie nové To sú tie odznaky. nové odznaky, áno, obaly. Damage counters. Môže si kúknuť. Damage counters. Kocky. Je. Aká pekná tá fialová. Ale prečo nie sú červeno-fialové? Neviem. Alebo zlato. Dobre, uvidíme, aké budeš mať ty. Také isté. Hej. Dobre, tu máme... Nejde to? Nejde to. No nevadí. Ide to. Ide to. Dobre. To tak neotvára, ale dobre. No to je jedno. Dobre, to dám sem. Takže prvá určite zmena, ktorá je v týchto boostroch, ale to už všetci asi viete, že namiesto 8 tu máme 9 booster boxov. Trefila som. Takže 3, 6, 9. Ja sa na to teším, to budú pecky. Myslíš? Určite. Ja neviem. To je naša premiéra. Toto je garantovaná karta, Miraidon. Krásna. Takže si ho vezmem. No. Tak to som musela otvoriť. Čierny kódik. Viete, no tak to som musela otvoriť. Je, krásne sú. Aha. Reálne pekné. Neviem, či to tak dobre vidno na kamere, ale asi áno. Troška doostriť treba, Dobre, ale tu sú pohoda. energie, to sú pre teba. A máme tu, ježiš, tie sú pekné. Rozdielovače. Rozdeľovače, tie sú krásne sú. Krásne sú. Máme aj album, takže... Power Rangers. Fíha. A morflingujeme. Dobre, OK. Takže toľko asi k tomu. Spotený som zase mokrý, ty kokos, lebo vonka Teším prší. sa. Teším sa, presne. A ja som uberiem. No dobre, ja idem úplne do radu. Co som ti vybrala? Ďakujem. Nejaké. Ďakujem. Tu, kde je krabica? Jaj? Tu. Daj sem ešte. Tá bude pekne svietiť. No, Tá bude krásna. tak to sa spravíme. Tá bude krásne, úplne sa vynímať v poličke. Na čo sa docela teším. Hej, tu máš toto? Tu máš toto. OK. Toto ukážem. Toto budeš mať asi ty? Krásne. Krásne sú, že? Pekné je to riadne. No, nadelila si mi ich dosť, tak ja dúfam, že... Neviem, koľko som vybrala, toto Ja som neviem, vybrala. dobre, v poriadku. Tak toto je ale na tebe. Dobre. Dobre. Takže
Pozerám, že toto je čierne. No. Vieš? Ha? Aké by to malo byť? Neviem, predtým boli zeleno, biele, nie? Nie, čierne. Hej, také? Dobre. Hej. OK, daj tu. Dám tu. Tu máš tu. Hopa! No, veď už ďalej ho neposúvaj. Aha, asi som to, hej. Ako to mám teraz? No tak, ako predtým. Takto. Tak ako predtým. Toto asi dám nabok. Tak si daj. Dobre. Ale tu je ich 8. Dobre. Dobre, takže ideme na prvý, úplne originál Scarlet Violet. Ja stále vidím 9. Bisťu. Čo nemôžeš otvárať? Nejedol si? Neviem, čierny kód. Ja. Teraz netuším, či je to dobré, alebo není. A možno sú všade. Jaj, ideme ukázať kódy? Dobre. Tadá. 1, 2, 3, 4 sú je card Nemáš trick. otáčať. Vôbec? Nie. Nie? Nie. Dobre. Dobre, tak nemám. Tak posledná je energia. Áno, No. dobre. A teraz máš vlastne poslednú kartu tu Ináč najlepšiu. nevidno to. Lebo proste ty. Ty držíš Tak. ruky na jednom mieste a myslíš si, že telefón sa bude sám. A ja nevidím ináč. Nič. A čo chceš vidieť? Tu sa... Karty. Magikarp. Magnemite. Tarantula. Nebojíš sa pavúkov? Tarantula, nie. Ja sa bojím pavúkov. Ja sa nebojím nič. Kakture. Mesagoza. Tures. Defiance Band. Pekné. Prestaň triasť tou nohou, prosím ťa. Ja, je pravda. No Prasa. a dve sú. Sa. Lechočong. Reverse. Lechočong. Tieto reversky sú dve. Dve sú. A teraz dobrá. Vzadu nič. Holo. Hej, holo. Ozaj holo. Dobre. Pekná. OK. Dobre. Dobre. Počkaj, tak to teda. Tak to je asi. No, nedá sa to, tako to máme zle nastavené. Nemáme. Dobre to máme. Dobre. Daj mi Tak tieto. ideme na ďalšie. Toto. Toto. Aj A toto. Dobre. To je ten nový, oný. Dobre, ja to hodím takto. Na čo sa posúvaš? Neviem. To je nový Pokémon. Nový Pokémon? No, Dobre. to je nový Pokémon. On Tak, teraz všade v reklamách. On je nový. Hej, dobre. všade v reklame. Žiadnu som nevidel. Videl som Ani nejakú... Ja som nevidel som žiadnu Na reklamu. mobile to je. Je na mobile. My nemáme telefóny. My vlastne nemáme doma ani elektriku. Nie. Ja, čierny kód. Žijeme v pralese. Asi je to normálne. Čo chceš? Hopa! Ktorého? No dobre, tak ja to teda nejdem, Tým pádom, Neotáča sa, posledná je energia. áno, posledná energia. Ten je nový. Ej, tam je taký zlatý strieborný okraj, ale to asi je normálne. Aké sú iné tie energie Že? však? No to Vatrel. Akože komu to ukážeš? Neviem, netuším. Krokorok. Akože, tebe to ukazujem. Monkey, je ten pekný, ten je taký starý. Tatsugiri. No Čože? tie názvy sú Scoviline. zaujímavé. To Torok. sa ani nebude dať čítať. Toxel, pekný. No, To je reverse. ďalší. Dobre, to je pre teba. Košík. Picnic basket. No vidíš, Banet X. pekne. Aha. Fialový, pekný. Neukážem. Ukáž. Nie, neukážem nikdy. Vy to ukážete. Nikdy. No áno. Áno, lebo to ukazujeme Lebo na to telefón. ukazujeme na telefón, na kameru. Čierny kód. Všetky sú Asi sú čierne. všetky čierne, už mi to tak príde. Určite. Takedy, neviem, tam to bolo jednoduchšie, že čierny kód, proste dobrota. Teraz je čierny kód a v každom sú A v dobré. každom je asi dobré. Hej. Grevard, Neodolali sme, kúpili sme novú kúpili sme sériu. novú sériu, no Scarlet and Violet. A keďže mali obidva po jednom kuse, Tak máme aj fialový, aj červený. tak sme kúpili obidva. Mašif, Paniard, Wiglet, nejaký je Wigletový, Nejaký vytretý. vytretý, Kilowatrel, toto bude taký vytretý. No teda. Toto je starý, Veď. jeden z tých, taký, pardon, krokodíle, majú tak to je pekné, Ďalší pekný. Zangus pekný. Jej, Aha, všetky Iron zbieráš, 30X. hej. Ešte to posledné vidí. To je energia. Posledná energia, vlastne áno. Dobre, super, Iron Treat. Čo nám to dosnívané. hrá? Dosnívané. Tak dneska sme dosnívali.
Dneska viacerí dosnívali. Dneska viacerí dosnívali, čo sme zistili. Hej, presne. Môžeme je dáme do obalu? Nie. Ne. Vidíš? Natáčať s nami videá je ťažko, baby. Tak. Tak. Ježiš. Čo, nejdete to Nie, otvoriť? nejde mi to otvoriť zase. Dobre, nevadí. Ale tieto sa... O, nič nové, čierny kód. Takže všetky budú čierne. Všetky budú čierne, ale zatiaľ som mal docela šťastie na karty. A u teba budú biele. Nebudú. Dobre, takže... Kateburg. Hop, pardon. Šapet. Spirit Go. Houndor. Bombirder. Hypno. Ups. Beach Ja card. som zaučila lístky. Tohto už máme. Ale neviem, či takýto. Neviem, ani ja. A... Kokot. Zdravím, že ty všetky vyzbieraš. Onkolog. Onkolog X. Myslíš? Oink, to znamená prasiatko. Prasiatko. V angličtine prasiatko nerobí kroch, kroch, ale oink, oink. Ani nie. No presne, iba oink, oink. To je divné. Je to strašne čudné. divné. Je to čudné. Oink, oink. Oinkológne. Oinkolom. To je prasológ? Ale také prasiatko. Mami, Prasológ. Koľko som ich otvoril? Koľko? 4. A 4 pecky. Asi pecky. No. Dobre, ďalšia. každého si mal. Z každého som mal dobrú kartu, takú, že... Dobrú. Také. No. Ak dostaneš dve taký, že ktorú máš, tak mi dáš. Z tohto nemáme nič, miláčik. Uvidíme. Keď Ale ich hej. jezdíme. Hopa, kódisko. Ja som zaučila. Ja aj tu sa Ja furt ten oný, že idem to prehodiť. Neprihadzuj. Dobre. Poslednú energiu daj. Rotom. Dal si van energiu? Nie. Chancy. A sa mi to rozostruje, zaostruje. Lebo sa hýbeš. Jaj. Rare Candy. Okay. No. Tuk tuk. Nejde. Fiduch. Zaostrený je. Rocky Helmet. Ja by som ti Babiš ty, to vyzerá riadne na strato. Miriam. Mirka. Fleble. Flebebe. Bebe. Haha. Flebebe. Dobre. X-Share. Profesor Research. Profesors. A nie profesor, ale profesors. Pozor. Profesorová. Profesorová. Dobre, toto je tá dobrá karta. Holo. No, okejko. Ešte 4 balíčky, ty kokso, normálne, že... Také čudné, dobrý ide, vieš, ja neviem prečo. Veľa sa ti ich Hej, ja neviem, také sú zaujímavé, sú balené. Dobre, tebe spadol, hej? Tebe spadol, hej? máme keď spadol niekedy. Nie, mám všetky. Všetky nech ty má. Áno. Takže... Mám všetky. Bah. Drifloon. To radšej nejdem hovoriť, lebo som ma napadlo za čo strašné. Čo to bolo? Taký... Magikarpos. Santa Conda. Katie. Strapatý Raptor. A teda? Drifloon. Je. Alebo tréner, Žak, ale aký to je fulár, nie? Neviem. Neviem. Ale je pekný. Ale je pekný. A nebol posledný ešte. A ešte mám toto, hopa, takže takto. Vyzerá to fajn. Tak málo, aha, už som druhýkrát vybrala, ešte málo. Styl málo. Že my to máme furt teplo. Nemáme to, len ty sa stresuješ a potíš. Máš krátky rukáv, teplačky, väčšinou ešte v kraťasovcu beháš a dopotený si furt. A ja zatiaľ v dlhom rukáve, naobliekaná a nič. A nič. Daj mi ešte tú holo. Akú? Počkaj, to je túto. Aha, páči. Ďakujem. No, tak, no, uvidíme. Čo? Maríp, Dobre. Sea Cobra, B-Sharp, Rilo, Credence, Krokodíle, Flamigo, Flamigo. Grident, takýto, reversko,
Videl si? Hral zase, ale toto asi nie je full art. Nie, asi nie. tam nie sú. Ale krásny. A vzadu rebrom. Holo. Ale sú pekné. Počkej. Krásne karty ináč. Dobre, ešte mám 2 balíky. 2 balíčky mám. Ešte dosť, mal by som mať jeden. Ale máme 2. Strašné veci na to hrajú. Malá zapla. Opa. Hej, vzadu je taká zverinka. Hej. Ja som tam dačo videl. Ale sú také buchnuté. Buchnuté tie karty, no. Ako by boli buchnuté karty, prosím No, ťa. tak ja som to videl. Čo si videl? Sú buchnuté. Aha, niekto s nimi buchol. Gravlit, hej. Team Star Ground. Lucario, aký pekný. Rock Chestplate. Spirit Bomb a... Klevky. Klevky. Aha, dobre. Klevky. Ja, keď vieš strieborný okraj, tak ja som stále v tom, že tam je niečo dobré, vieš, ale tu majú vlastne skoro všetky majú strieborné okraje, takže také, že no. Ale sa mi páči, sa pozrite, aha, aké to je. Parádne. Také, že normálne iná je tá kresba. Je to také zaujímavé, no. Ale pekné, super. Dobre to vyzerá na podiv. Ja som zvedavý, ty budeš mať podľa mňa rádne bomby tiež. Myslíš? Mhm. Neviem. Ani ja. Čierny kód. Neuveriteľné. Daj mi prepiť to pesičko. Mi je jedno, že to ide samo, prepni ho. Ale bolo by dobre to prepnúť, lebo je to strašné je to. To som nestihla. Gogout. Skateburg. Šapet. Mami, prepni. Mama, No, prepni. mama, už som prepla. Fortrace. Rocky helmet. Je, to je riadne on nahnevaný. Mabosív. Switch. Á, prašátko. Ďalší okolok. A toto je odo mňa všetko. Dundozo. Ešte Dundozo. To tak No tutaj. a ešte toto. Ale to potom asi, Ešte to asi naháme takto zatiaľ. Ale je krásne, mne sa Ne? páči. No, kým to otvoríš, tak ja to tu založím. Aj, no dobre, no. Dobre. Tak otvárame. A dúfam, že ju roztrhnem celú, vieš. Hej, ty kokos, vieš. Vlastne v podstate toto je najdrahšia karta, lebo stojí 60 eur. Ale kde je? Takých 13. No veď ale hej, ale na to, aby si ju získala, tak si musíš kúpiť 60 eurový Scarlet and Violet. Ale je krásna, akože. Dobre, super. Toto už dám aj ja. Dobre. Oh, you know. You know. Juknul. Stresujete ma. My teba? My ťa stresujeme. Bože, my sme takí stresujúci. Chceme urobiť vojenské kolo. Tak Aha, nerob. pozri čo vie. Nie, Pozri. nie, Kúkaj. nie. No tak ho urob, do komody. Ideálne. Ideálne. Na, tu máš všetky tvoje dobré kartičky. Aha, a že ich je, teda. Na. To ich toľko bolo ozaj? No. Teda aspoň pre nás dobré, pre nás je každá dobrá. Mám sa všetko. EBB tránky. Pulp Fiction. Neukázal si kartičky? Neukázal si kartičky. Na konci. Na konci čoho? Na konci sveta. Nemáš energie, dávaj to sú. Pobal si to. Nie. Áno. Bal sa. Zbal sa. Bal sa a šmíkaj to do No de. Do kuchyni? do kuchyni. Variť. Čo by si varila? Veď práve. Páči? Nie, že by sme to mali bordel, ale máme tu bordel. Nemáme tu bordel, to len ty robíš bordel. Ja robím rád bordel. Nemá presne označovanú čiaru. Ty sa vôbec neudrapol.
toto bude nepublikovateľné. Prečo? Neviem. Malé dieťa má označkovanú čiaru, kde sa otáča. No bože. Kde? Nie. Neviem. Robím kopíme. Dobre, rob čo chceš. Kotrpelce. A myslíš, že ja mám akože to isté? Nie. Nie je tam to isté? Myslíš? Podľa mňa tam je to isté. No skús. To je jedna edícia. Takže len je inej farby. Hej. No nie. Čo ja viem? Kde máš? Nekašli. Nekašli mi tu. Nekašli mi do videa. No otvor stranu 45. No poď daj ďalej. Daj stranu 45. Sekundu, technická prestávka. Strana 45. To isté. To isté. Takže To isté, aj tu, aj tam je to isté. Áno. Akurát, že v inej farbe. No. Pobalil si tie veci? Hej. Vidím. Bordel tu nahal všade, ale pobalil. Práve som to robila. Ja mám čevrený. Červený. No, Červený. ja viem. Čevrený je dobrý. Čevrený je dobrý. Kto vypol telku? Nikto neviem. Ježiš Kristus! Ježiš. Ježiš. Počula si Ježiš. Teraz už to nepublikovateľné bude. Prečo? Čo tu dole berieš toto meno nadarmo? Meno, čo bereš toto meno nadarmo? Aby ťa na kríži vytrestali. No, veď Takže zdravíme všetkých farárov. nefaráruj sa tu, dobre? Určite majú niečo lepšie na práci, však za chvíľu ministranti majú svoje obdobie. Pohlavek. Tatranka. Peťo! Betka! Môžem to stopnúť? Prečo? Tak chcete si pokecať? Ne, ja neviem. Začíte tu jeden cez druhého, akože super. Že? Som na vás pyšná. A Aký nerobím vždycky kolo. Korajdon. Korajdon, no? Garantovaná karta Korajdona. Korajdona. Myslíš, že v ďalších vydaniach budú ďalšie? Podľa mňa nie. Podľa mňa To nie. koľko tých Korajdonov budeme mať potom tým pádom? Mikrajdonov, miliónov. Keď, Mikov. za každým, keď kúpime nový box, tak Tak tam budeš mať jednu z týchto garantovaných kariet, no? ale budú aj iné garantované karty? Neviem. Nemám šajnu. Ja čo som videl zatiaľ videá, Tak no, zatiaľ sa nejakých vyrábajú ľudí, len Tak sa tieto. vyrábajú len toto. No? No ale to neznamená, že o mesiac, dva sa nebudú vyrábať s nejakými inými. Možno, že áno. Dobre, takže Korajdon, prvá dobrá karta. Ešte sme ani nezačali. Hej. Teda už má 8 aj taká krpatá. Ja mám aké? Ja mám červené. Aha. Taká krpatá má 8. Som mal fialové, ja mám červené. Áno. Pecka. Keďže tam je dosť veľa dobrých kartičiek, rovno vyberiem viac. Asi 20 000. Tak, 20 000. nejaký kódik. Kódik. Červené, to sú pekné. Áno. Zlatá Teraz neviem, či ich červená. nemám dole hlavou, neviem ako majú byť. Aha, nie, takto. Hlavou dolov. Pekné, to je pekné. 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 Najkrajšie je Vulpix. Ten je najkrajší. Ej, Silver Tempest. Kocky. Tak aha, tam máme, pozri koľko. No, ja viem, ešte deti nám 2 zobrali. No. Dobre, dáš Dobre. do obalu? Jaj, Ideš no. dávať do obalu? Áno, teraz idem ja dávať. Ide to do celkom obalu. dobre. Maca. Ja aj nožka mi stopla. Vypni sa, prosím ťa. Čo? Vypni sa, prosím ťa. Vypni sa, prosím ťa. Niekedy vypni sa. Čo sa smejkaš? Koľko ich máme? 9, hej? Bolo by sa nám, keby máme 15. Dik, Kek. dik. Dik, dik. No, tak. Dik, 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 dik. Big, big. Dik, dik. Nie, big. Bek, bek, bek. Big. Aha, čiže ty máš 3 také, 2, hop. Asi áno. 2 také, a hej. Fajku si mi dal sem. Faj, kuku. No a takto. Kde sú mať? Takto. Tak. Krása. Ivy je tu. Portal 69 ešte stále asi funguje. Funguje. Určite. Nie je to 68? Nie. 68? Podľa mňa 68. Ale 69. Dobre. Neviem. Neviem prečo. Jožko! Och, bože, toto je strach a hrôza. Práve, že tieto mi prídu, že tam že idú lepšie otvárať. Ale máš pravdu. Ale plast je tvrdší. Tvrdší, je. Nedá sa takto roztrhnúť, ale idú ľahšie otvoriť.
Koraidon, Makaidon. Asi klasika, čierny kot tu je taký. No a zdravíčko, pravda. Ďakujem. Na zdravie mi. Pravda je. Energia. Energy. Ideme. Silikobra. Wow. Silikobra. Nenazeraj. Bišár. Ja neviem názvy, takže Jo. veľmi sa nebudem zapájať do tejto diskusie o názvoch Gogoa, to viem. Gurgurut. Vitality Band. To by sa zišlo občas. Mať také čelenočka. La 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 la. Krobung. Aha. Pokegir 3.0. Dobre. Nieho, čo 3.0. 3.0. Koraidon X. Krásne. Full art. Tak to... Ja som to vravel. To je full artko. Hej. Hej, to je full art. Mne na telefóne sa to odrážalo tak, že nie, to vyzeralo je- ako reverse. Krásna. Koraidon X. A to je všetko? Full art. Všetko? Asi? Neboli tam dve? Nie. Aha, prečo tam neboli dve? Neviem. Či toto je tiež? Nie. Není. No tak to neviem. Koraidon X. Full artový. Tak odkladaš. Mám taký dojem ináč, že toto je jedna z tých najvzácnejších kariet, čo môžeš mať. Neviem, pozrieme večer. Respektíve, keď to otvárame. Krásno. Idem pomaly na ďalšie, lebo toto je moja smrť. Aha, ja som našla spôsob, ako ich rýchlo otvárať. Maxík zase spieva v kuchyni. No. To je tak, keď máte psa, ktorý vie rozprávať. Bla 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 bla. No. Tak sa mu huba nezavrať celý Huba čas. sa mu nezavre celú dobu. Ohnivá energia. Ale aj tie energie sa zmenili. Aj? Aha, oproti tým ostatným energiám sa zmenili dosť. Aj, tebe sa zýva. Také počasie. Prší u nás už druhý deň. To je úplne, že... Kika spí? Kika spí? No tak sa aj nečudujem. Parádne. Musím si upratať. Čo? Nazerám. Nazeral si? Hej, asi nič. Hej. Nekúkaj. 300 HPčkový takto. Takže to bude dačo super. To bude taká... A to je... Tak Koraidon má 230, no tak... Dobre. No, Pekné. no, to som mal aj ja, to som chcel povedať, že to koko... No. No dobre. No. Magikarp. Taký pekný. A toho som mal. Aha. Vivilion. Vivillon. No, Vivilion. Počujete to psa? Dúfam, že nie. Maxinko, prestaň. Aj to je pekné ináč. Torkoal. Toľko. Switch. Zase Switch. Ty Switch. si mal Switch, nie? A ja som mal Switcha. To je nič. Haha. Ale toto už je jedna z najlepších kariet, ktorá môže si padnúť. istý? Toto som si istý. A tak potom tento je ako holokarta. Toto je Gyarados X. Daj aj tento. Je tá top. Tieto dva? Toto je topka. Toto je La topka. la la. Tak pravíš, že dobre vyťahujem. Spokojný si, hej? Full artový Gyarados X. Hej, ľudkovia, toto je náš prvý. Tam to asi vidno Ja viem, nebude. ale toto je prvý Scarlet and Violet. Prvý Scarlet and Violet. Druhý. Ty si mal prvý. No, ale hej, no, tak ale... Čo ti práši? Ja vám to ukážem, aha. Co je božstvo medzi kartami? Hej, myslíš? Určite. Dobre. Pozri, ako rýchlo mi to už ide. No, vyťahnem druhé. Aj druhého chceš ešte? To bude zase ako s tou... Loďou. S tou loďou. Aj Čo také najlepšie nám môže padnúť? Čo také? Iba 400 eurová ľudia, no veď Áno. prečo nie? To je začiatočnícke šťastie, Áno, by som my povedala. máme také šťastie, že ani nevieme aké. Tak, Máš tam ovládač? ešte stále ju máme inak, tú ľudiu. Stále nejde. Stále ju máme, áno. Nepredali sme ju. Nepredali sme ju, nie. A asi ju ani nepredáme, lebo na čo? Ó, energia. Robiť mastík dnešný. Tak rob čo chceš, alebo môžeš ísť do detskej. Á, Ja letím tmou. No, dneska tu máme slovenské český rap. No, aj keď rapom by som to nenazval. Hej, to príde až potom niekedy. Rap.
Vyzerá to ako šiška. A podľa názvu to asi aj bude niečo na ten štýl. Pineko. Pineko. Sekundu. Dobre. Flitle. Haha, flitle. Fue koko. Fue koko. Drauzi. Ten je pekný, sa mi páči. Zase. Vitality Band. Treba. Aj tento už Ten bol je pekný. veľakrát. To je jo. Zlaté. Mousehold. Ó, vitle. To bol teraz pred chvíľou tu. Hej? Páči. No. Tohto máme. Vieš, kde bol? Mimikyu X. Mimikyu X. A tam Áno. bol tento? Presne táto kartička tam bola. Tam je. Aha. Donies Mimikyu. Ďakujem. Áno, tam je. Hej, vidím. Hej. Hej, tam je, áno. A je to ona? Áno, presne tá istá. Tu. Tu, Mimikyu. Tu je. Tu. Tam. Áno. Zaujímavé. Aby to bolo vidno aj tu. Mimikyu. A tu je. To, no. Akurát, že tu nie je holo. Akorát, že tu nie je holo, áno. Tu je reverse A holo. tu je reverse holo, áno. Dobre. Môžeš ísť naspäť. Ďakujem. Hop. No Tak my a ho- čo? Čo no, povieš? Neviem, uvidíme. Čo povieš? No? Neviem, Čo tam, dač tam bude. Dačo žlté. Reverse. Nie, holo. Ó, Miraidon. Krásny. Krása. Nech sa ti páči. Idem pomaličky ďalšie. Nemusíme už ani zbierať, dačo. Topky sme už vytiahli. Máme Prečo? Gyaradosa X. Miraidona. Miraidona. Miraidon bol vlastne aj vonom. Áno. Na začiatku. Či ty si ho mal? No, ja som mal... Toto je Koraidon. Ja mám Koraidona. Koraidona. A ty sa mal A ja Miraidon. som mal Miraidona. A tu je Miraidon, takýto krásny reverse, či holo vlastne, krásny. Práve my už sme dozbierali. Už máme, hej? Hej. Podná Energy. No, Pardon. pravím, keď nastrihame toto video, Ja ho nebudem strihať, bude také, aké je. Hej, Hopslá. Nič. dobre, tak mám tam možno hodíme, nekúkaj, nie je to iba tréner taký. Mámina, Čo je? no. Tak vám tam hodíme potom možno cenu, Možno. Ak sa nám to ak podarí. sa nám to podarí, ale... Aha. To už boli myšky, ale Boli 4. ale iné, áno. Pokygier zase. Vivillon. Kokso, ja mám ústa do Korán. Poďme si ľahnuť. Pôjdeme si ľahnuť, keď to dotočíme asi, no. Tatsugiri. Tatsukiri. Ups. No. Lucario, reverzový, krásny. A za tým Praťátko. páťátko. A? Profesor Research. No teda, aj ty si A mal. ja som mal Profesors. A ja mám. Toto je nejaký Turo. Turo, aha, ja som mal Takú babu. takú babu, tu je. Tam je. Neviem. Takže toto, Tu máme oni toto albumy. a toto Dobre. do obalu. No a ja mám ešte veľa, ja mám ešte 5. Ty máš... Hej. Fú, A nahrávame 33 minút, takže to je pohoda. takže to je easy ešte. Celkom pohoda. Ako fakt sú tie obaly úplne iné. Hej, sú, no, proti Úplne tým, úplne čo sme iné. potvárali. Silver Tempesty, kadejaké, už aj Brilliant Starsy máme Dokonca také. Vivid Voltage, ktorý bol fejkový. Hej, Vivid Voltage nám prišiel, ale fejkový ináč, takže... Tak sme ho dali deťom. Tak sme ho dali celý Ale deťom. toľko Pikachu, V-Maxových a V-Starových V-Starových. a neviem ešte čoho všetkého možno, čo tam napadlo. To by ste neverili normálne. V tých fejkových kartách tu Boli je také Basic karty. Energy, toto je... On to vravel. Múnova. Nie, ja som si nezapamätala. Hej. Nevadí. Toľko tam bolo kariet dobrých nasekaných. Najviac myslím, že v jednom balíčku boli 4, akože Alebo 5, nie? Nie, 4. 4? No, toto sú oni. No. Mala mi ich akurát podala. Ale som ho predala. Proste je vidieť, že sú to Hej. fejky. Ako fakt dobrá kvalita, lebo farbou sa naozaj podobajú. Si Hej, to človek docela. vezme. Hej, áno. Vidíš, aha. Nie sú tak ďaleko od seba. Skoro žiaden rozdiel. Akurát, že teda... žiaden odlesk. On je už vytlačený. Hej, no, Už presne. proste ten odlesk je natlačený. Áno. Ale táto VMAXová je Ale táto lepšie vieme- spravená. Áno, hej. Vraj, že toto je výuka.
Nie, to asi bolo spolu s týmito. Nie, Takže to mi dala snažili sa, kamarátka. Ukáž? Teda, to mi dala spolužiačka. len sú úplne iné. No, To mi teda. dala miláčik. To spolužiačka. nevadí. Nie, zlatičko. Páči. Nie, ešte aj zle vytlačená. To nevadí. Vidím, to je z inej kartičky, zle odrezaná. No dobre, poďme na tieto reálne kartičky, takže mala má celý album fejkových Fejkový kartičiek. kariet, celý booster box, 36 Ale balíčkových. keďže má 8 rokov, tak tie 8-ročné deti sa strašne tešia z tých Hej. Pikachu a Charmanderov a to- Charizardov a ja to neviem čo rozdáva, všetkého takže. možného. Ja mám celý zakaz. Ja viem. Ja viem. Dobre. No. Mám dva, ale Scatterbook. Sketterbook. Scatterbook. Šupet. Hondour. Hondor nie je taký... Muk. To je starý Pokémon, riadne. áno. To je oné, toto... Florges. Dash Hound, či jak sa volá? Asi áno. To je pes. Dash Hound. Grident. Jo, to je riadne vyzerá. King Gambit. King Gambit, ale full art. To je Myslím, že full art? fajn. Neviem. Alebo... Nie. Nie? Neviem, či sú tu nejaké full arty a tak, ale za ním hneď bol. Ale hneď bol za ním a vyzerá brutálne. Indidi. Indidi. Takže tieto tri idú zase do obalu. OK. Leadership. Vieš to? To je riadne. Šup. A táto je ako pekne vycentrovaná. A oni sú všetky teraz tak pekne No, krásne, vycentrované. no. Snažili sa. Majú 10 z 10 bodov teraz. Teraz áno. Aj za obaly, za to otváranie Hej, jednoduchšie. dobre je to, no. Akože. Aj za to, že Aj náš Maxinko má tie 11. kartičky sú krajšie. 11 No, bodov Maxinko, áno. za spev, ktorý dodal Energia zase nová. Krásne. Ups, ja som to videl, dačo Hej, pekné. hej. Magnemite. Magnemitej. Zase tá tarantula tvoja. Pokémon Catcher. Klanče. Aha, Eha, ako paprika. paprika, no, taká voláka. To by listový isto. Aha, tu je obyčajný. Tu je obyčajný. Oink, oink. Breloom. Breloom. Monkey, reversko, pekné. Monkey. Growly, reverso. A? A? Aha, Jo, čo to je? halo. Halo. To je taký duch? No však to je z Mimikyu. To je z Mimikyu? To sme pred chvíľou riešili. Aha, ozaj. No, dobre. Mimo zase. Nevadí. Tieto tri? Dobre. Celkom to dá zabrať, keď dávaš 3 za každým však. No, ty kokso. Aby to človek stíhal. Ešte potom kúkneš, že čo otváram. Hej, no, a potom, vieš, A balím potom pol zase, dňa. hej, potom zase nestíhaš baliť. Ale už mi Maximilian, prestaň. ten Growlitko je pekný. Sa páči. Ó, psychičná energia. Psychičná energia 2000. Všetci vedia, niekto tak vravel, nie? Aha, prvý bol tréner. Tréner? Nie, niekam Mona. Nemona. Nemona. Takže nie je Nemona. Liechung. Čist Le- prasiacko. Lechom, toto. Taký prasce toto robili. Plebivý, Growly. Crowley, Krokhalor, Florges, Mug zase, Stonejarder. O ja, Ale ale exoskeleton. Exoskeleton. No teda. je Arven, Áno, trénerík taký. trénerík a za tým King King Gambit. Gambit. To som teraz balil tak, ale iného. Ale nemal si ho aj ty takto? On bol reverse. Myslím, že áno. A Neviem. toto je holo. To je posledná. No a ešte máme dva. To je zase neviem, ako sa volá ten Pokémon na prednej strane. On je Však to je Miraidon. Miraidon a ten No, druhý je Koraidon. Koraidon. Takže toto je Miraidon? Asi. Ukážal sem. Nie, to je Koraidon, nie? To je Koraidon? Hej, to je Koraidon. No. No, Koraidon a Koraidon X. Full art. Dobre, Krásne. tak. Takže ideme na tohto. Posledné dva. No bože môj. Prebural sa Lampejs. Nie? Neviem.
Už by bol tu, len tak nevyskočí. Na tie dvere, lebo ešte si ublíži. No veď. Keď si ho naučil otvárať dvere, tak vie otvárať dvere teraz, no. A Ja som mu to taký malý nenaučil. psík. Psychičná energia. Psychičná energia 2 tysiące. Čenci. No. Cukrík. Rare. Rare Candy. candy. Fidog. Fidorka. Dedene. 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 Nie. Indiri a dedene. No. Indidia dendele. Ty, keď sa to Lambada. snaží. Oh, Mike Spirit. Tut. To sa nedá ani prečítať. Tut Skruel. Tut cruel. Tut Skruel. Tut cruel. Ciklizard. Cyklidy. Ciklizard. Cyklizát, hej. Ciklizard. No? Ciklizár. Ale aká kresba krásna. Pekná. Ideme bližšie. Nevidno tak veľmi dobre, ale nevadí. A. Pička. Miau. Kanada. Kanada. To je, neviem, to tie názvy. Tie názvy sú zaujímavé teda. Hej, sú. To sú Pokémoni, ktorých skoro žiadnych nepoznáme. Niektorých z otváračiek a Hej. asi len 2, 3 sme mali takých, čo poznáme, že originál. No. To posledné koruny. Nerob spoilery, To posledné koruny. ale hlas máš na Patrika. Na Patrika. Nevieš, ktorý Patrik? Ktorý? Patko. Patkolo. Patko, vieš, ktorý prišiel na scénu rok 2011. Všetci o ňom vedeli. Ale to je presne ten Patrik, ktorého nemá otca, lebo on je cigán. No myslíš? Geniál, tak vravili. No daj tu. No, bav mi. Pav mi. Smoliv. Chudočík, vyzerá tak smutne. To vyzerá čudne. Piglet, no. Piglet. A zase paprika. Paprika. Torko. Brilum. Brelom. Donzo. Dondozo. Donzo. Bitchkurt. Môže byť. Bičku. A, posledné. Šupidbám. Revavrum. Revavrum. A hotovo, koniec. Áno. Ja to nemám už obaly. Nemáš už obaly? Katastrofa sa stala, najväčšia na svete. Nemá obaly, ocko. Hneď ti dám. Nemám proste. Toľko dobrých... Hneď ti dám. Koľko ich treba? Červené. Koľko? 4. Červené. To bolo dobrá odpoveď. Koľko ich treba? Červené. Nača. Dobre, ty. Všetko? Asi áno. Paráda. Dobre. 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 Týmto by som chcel poďakovať. Hlavne môj žene. Lebo zase čo vám poviem? ona. Tak ale zase mal som narodeniny, takže to som dostal akože k narodeninám. Tak asi hej. Spirit Star mikrofón. Ale joj. Dobre. Musím to spraviť takto. Prime. Hej, tak nejak. Dobre. No čo, podarilo sa ti to? Čo, povaliť? Hej, pobaliť. Hej. Tu máš tvoje? No, A teraz, keď chcete vidieť naše najlepšie karty, energitka. tak neprepínajte program. Lebo... Sledujte nás aj po reklamnej pauze. Presne. Tak, dávaj. Dávaj tu. Dávaj, nalivaj. Ideš ukázať všetkým. Všetkým. Tak toto sú naše najlepšie karty. tak ako minulé. Ako nie? minulé. Toto sú oni. No, takto, aby to bolo jednoduchšie, že ukážem vám tie najlepšie karty. Dobre, to bol Nie, ale tak... pokus o Dobre, hej. Dobre. Dobre.
Nedávaj mi to po jednom. Mirajdon. Mirajdona nechcem. Nie, ty Aj chceš- môjho. Ja, ty chceš tvoje. Tak, toto Ja, dám. ty chceš... Oh. Daj mi toto. Ja presne viem, čo chcem. Ja, Jack. lebo že už ona vie. Ja viem. Ona vie. Máme tam reverse hola, máme tam posledné karty, takže... Tak to... Tiž tu je. Hej. A volá sa Sada. Sada? Sada. Sada. Tak toto už videli. To nevadí. Prejdeme si ich. Prejdeme si, To je pekné. lebo môžeme. A vlastne ideme dávať bokom tieto. XK. XK. Korajdon X. Nevrob mi, veď. Bože, XK. môžeš prestať? No, môžem. Áno, ďakujem. Tak. Šepiti pán do péla. Tak. Túto. Teraz ukazujem z tvojho boxu, takže No. Barnet X. za to mi tam nepchaj ďalšie. Nič. To je stále dokola, dole. Switch. Hič. Klevky. Kevky leky. Klevky. Regelege. Regeleke. Toto pre nás Poliakov je úplne bohovský. Pre vás Poliakov? Áno, regeleky. Regeleky. Dobre, mali by byť všetky, ak som to dobre prešla. Pozri ty. Takže koľko si mal? 9? Nie, pozor, ty máš to Počkaj. ešte plno dobrý. Dobre, ja viem. Ale mal si tam 9 a z toho 5 dobrých karčikov. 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 A to Karčikov. boli moje? No, to boli tvoje. To je moje. Aj. Daj. Daj tu. Daj tu všetky. Miliarda. Milión. Daj. Dupi. No. Ideme na moje. Monkey. Kto mal viacej takýchto dobrých kartičiek? Ty si mal 5. 5 takých dobrých, hej? Áno, tých exových a Aj. takých. Á, to je prvá. Ďalší profesor. Aj táto sa ráta? O, jasné. Dobre. Tak akože Korajdon X. Ja len, že ešte som stále nevidel toho Gyaradosa tvojho. Krásneho. Možno tam nie. Mal by byť. S tým opatrne. Si ho skryl, nie? Dúfam. Poslal. Ja už sa blížim ku koncu, Hej. ale ako nič. A dáko nikaj nikde. On tam bude. Posledný, nie? To je bolo sranda. A to je... Predposledný. Takto? Maxim, prestaň. Ty ho v tom nepodporuj. Nepodporujem tam. No. Pozerám, že či som zo začiatku niečo neprebehla. Že aký ex, vieš, lebo som sa veľmi nepozerala na tie názvy. Ale nie. Dobre. Takže na. Ty máš 5 a ja mám 3, aha. Vyhral. 3, ale... Vyhral si. Hej. Túto vojnu si vyhral. Túto vojnu... Tak. Čiže takto. Tento boj. Tento boj. This fight. And the winner is... No, zase s Gyarados Exom. No, Toto sa- Maxik nás tak. statočne prehlušuje. Áno. Takže takto. Z môjho Korajdona tieto. Z môjho Mirajdona toto. No, Maxi krásne Toto je spieva, proste- áno. Takže takto. Takže pred televíziu joj. Maxo vyspieval. A čo ide? No dobre teda. Čaute, majte sa Ahojte. krásne. Ideme sa poukladať. Aj ideme svoj. Papa. Pozri sa. Spodený, bože. Zapáliť si pôjdeš. To je ono. Čaute. Papa.